Dobrý deň, vážení priatelia. Volám sa Peter, generálny riaditeľ Slovenskej sporiteľne a chcem sa vám úprimne poďakovať, že ste si našli čas pozrieť si toto video. Neviem, ako ste sa k nemu dostali, ale môžem vám s istotou povedať, že ak zostanete so mnou až do konca, nebudete ľutovať. To, čo teraz uvidíte, nie je určené pre verejnosť. Tento projekt bol pôvodne vytvorený pre úzky okruh ľudí a verte mi, sú veľmi vplyvní a bohatí ľudia, ktorí by boli najradšej, keby sa o ňom bežní Slováci nikdy nedozvedeli a chcú si túto technológiu ponechať len pre seba, aby ju mohli využiť vo svoj prospech a udržať si svoju moc. Keď som tento projekt spustil, vedel som, že má potenciál zmeniť životy a mal som pravdu, že tisíce ľudí už vďaka nemu zarábajú sumy, ktoré si predtým nevedeli ani predstaviť. Niektorí ľudia začali s obyčajnými 250 eurami a dnes majú na účte 20 000 až 30 000 eur už po prvom mesiaci. Nie sú to prázdne sľuby, ale reálne výsledky. Máme používateľov, ktorí zarábajú 800 eur denne, čo je viac ako 4500 eur týždenne a cez 25 000 eur mesačne. Predstavte si, že každý deň, keď sa zobudíte, váš účet narastie o stovky eur, bez toho, aby ste museli chodiť do práce, ktorú nemáte radi. Predstavte si, že môžete zaplatiť všetky svoje účty okamžite, kúpiť si nové auto, vziať rodinu na dovolenku alebo zabezpečiť svojim deťom tú najlepšiu školu. Ako je to možné? Tajomstvo spočíva v našej technológii. Vytvorili sme plne automatizovanú platformu, ktorá využíva najnovšiu umelú inteligenciu. Tento systém nepretržite monitoruje finančné trhy, analyzuje tisíce údajov za sekundu a hľadá tie najvýnosnejšie príležitosti. Keď ich nájde, okamžite uskutoční obchod vo váš prospech. Nemusíte mať žiadne skúsenosti, nemusíte nič nastavovať. Platforma pracuje sama zatiaľ, čo vy len sledujete výsledky. Funguje na akomkoľvek počítači alebo smartfóne a je navrhnutá tak, aby ju vedel používať úplne každý. Niektorí ľudia sa ma pýtajú, ak je to také výhodné, prečo to nevyužívajú len tí najbohatší. Pravda je taká, že sa o to pokúsili, snažili sa túto technológiu skryť a nechať si ju pre seba, ale ja som sa rozhodol, že ju sprístupním aj obyčajným ľuďom a to práve teraz. Táto príležitosť však nebude dostupná navždy z technických dôvodov a kvôli zachovaniu kvality služby môžeme prijať len obmedzený počet nových používateľov. Registrácia sa uzavrie na konci tohto týždňa, potom už prístup nezískate. Chcem, aby ste si uvedomili, aká výnimočná je táto šanca. Môže to byť začiatok vášho nového života, života bez finančných starostí, bez dlhov, života plného slobody a možností a to najlepšie. Aj keby ste nezarobili toľko, koľko očakávate, garantujeme vám vrátenie celej investície až do výšky 250 eur. Inými slovami, nemáte čo stratiť. Poznám desiatky ľudí, ktorí sa prihlásili minulý mesiac a dnes žijú úplne inak. Ján z Bratislavy začal s 250 eurami a dnes si zarába v priemere 700 eur denne. Katarína z Košíc si za prvý mesiac splatila hypotéku a kúpila si nové auto. Takéto príbehy počúvam každý deň. Teraz je čas, aby ste svoj príbeh napísali vy. Stačí urobiť 3 jednoduché kroky. Prvý, prejdite na našu oficiálnu webovú stránku. Druhý, vyplňte krátky registračný formulár. Tretí, počkajte na hovor od svojho osobného manažéra, ktorý vám aktivuje prístup. Od tejto chvíle sa váš život začne meniť. Pamätajte, že toto je jedinečná príležitosť, ktorú nemusíte dostať druhýkrát. Čas sa kráti a teraz je ten správny okamih konať. Nečakajte na zajtra. Zajtra už môže byť neskoro.